Z roviny rozmýšľania a toho zo zúženého vnímania v rámci minulosti a budúcnosti identity osoby je prítomné akési nútkanie následovať myšlienky a akoby urobiť pomyselný pohyb k nim, kedy sa vstupuje do blúdiska ilúzie, ktorá sa točí v kruhu ako nahrávka a nikam nevedie. Pozorovateľ, hľadač a mysliteľ strácajú význam, keďže boli súčasťou identity toho, kto pozoroval, hľadal a myslel. Bez prístupu a vstupu do roviny myšlienok a vykonania tohto pohybu nevzniká daný kolotoč a ostáva sa v triezvosti a bdelosti skutočnosti, ktorá je. Už nie je viac dôvod sa opájať návykom myšlienok, slúžiacich ako únik pred tým, čo tu už je.